Boh mi dal najživšiu víziu, akú som kedy mal, v ktorej ma vzal do jamy pekla. Ako ti Boh zmenil život? Kedysi som bol najviac proti Ježišovi zo všetkých ľudí, akých kedy stretneš. Keby som na ulici videl niekoho, kto robí to, čo robím teraz, káže o Ježišovi, zvykol som k ním prísť a hodinu na nich kričať, hovoriť im, akí sú na omyle. Bol som taký zlomený, taký pyšný, taký arogantný. Vieš, nahromadil som veľa peňazí, spal som s mnohými ženami, robil som všetko možné, len aby som sa rozptýlil. Mal som všetky tieto veci, ale aj tak som bol úplne zlomený. Po ťažkých rozchodoch som takmer ukončil svoj život, skončil som v nemocnici. Myslel som si, že keď zomrieš, jednoducho sa zhasnú svetla a nie je nič. Keď som našiel Ježiša, zažil som nadprirodzené stretnutie s Bohom a všetko sa zmenilo. Volal som k nemu, pretože som bol opäť pripravený ukončiť svoj život. Povedal som: Bože, ak si skutočný, je mi to ľúto. Môžeš ma teraz zachrániť? A on sa zjavil nadprirodzene ako vietor. Vtedy to bol čierno-biely obrad o 180 stupňov, kedy sa celý môj život zmenil. A videl som tu na ulici niekoho, kto držal tabulu s nápisom Ježiš zachraňuje. Nevedel som, čo to znamená, ale vedel som, že ma Boh volá, aby som to robil. Ale poviem vám, že až jedného dňa počas hlbokej modlitby mi Boh dal najživšiu víziu, akú som kedy mal, keď ma vzal do jamy pekla a videl som nespočetné množstvo ľudí, ktorí plakali a naťahovali ruky hore a nebolo úniku, nebola nádej. A mne jedna jediná slza mi stiekla, polícia spadla na nich a všetci bojovali o túto jedinú kvapku slzy. Ale vec je v tom, že slzy sú slané, takže by aj tak neuhasili smäd. Ježiš mi to ukázal z určitého dôvodu a potom ma vrátil späť do môjho tela. Asi 20 minút som nedokázal hovoriť. Nedokázal som to nikomu ani vysvetliť. Bolo to také živé, také skutočné, ale odvtedy sa moja motivácia hľadať Božie stratené ovce ešte viac vystupňovala a tak viem, kam ľudia idú. Je nebo alebo peklo. Nechcete tam ísť. Keď pochopíte úplnosť toho, čo to je, nemôžete tu nebyť. Boh mi dal najživšiu víziu, akú som kedy mal, v ktorej ma vzal do jamy pekla. Ako ti Boh zmenil život? Kedysi som bol najviac proti Ježišovi zo všetkých ľudí, akých kedy stretneš. Keby som na ulici videl niekoho, kto robí to, čo robím teraz, káže o Ježišovi, zvykol som k ním prísť a hodinu na nich kričať, hovoriť im, akí sú na omyle. Bol som taký zlomený, taký pyšný, taký arogantný. Vieš, nahromadil som veľa peňazí, spal som s mnohými ženami, robil som všetko možné, len aby som sa rozptýlil. Mal som všetky tieto veci, ale aj tak som bol úplne zlomený. Po ťažkých rozchodoch som takmer ukončil svoj život, skončil som v nemocnici. Myslel som si, že keď zomrieš, jednoducho sa zhasnú svetla a nie je nič. Keď som našiel Ježiša, zažil som nadprirodzené stretnutie s Bohom a všetko sa zmenilo. Volal som k nemu, pretože som bol opäť pripravený ukončiť svoj život. Povedal som: Bože, ak si skutočný, je mi to ľúto. Môžeš ma teraz zachrániť? A on sa zjavil nadprirodzene ako vietor. Vtedy to bol čierno-biely obrad o 180 stupňov, kedy sa celý môj život zmenil. A videl som tu na ulici